Veľmi pekný príbeh je z Biblie o Jobovi. Job bol pozitívny človek, myslel pozitívne, bol duchovný a mal dostatok peňazí, ženu, deti, všetko v pohode. Ale Lucifer ho chcel vyskúšať a tak v jednu noc mu zobral všetok majetok. Napriek tomu ostal pozitívny a duchovný. V druhú noc všetky jeho deti boli mŕtve. Napriek tomu ostal duchovný a pozitívny. Ja tu hovorím veľmi rýchlo, v Biblii je to rozpísané podrobne. Okay? Tretiu noc ochorel chorobou, ktorá nebola liečiteľná. Napriek tomu ostal pozitívny a duchovný. Ale prišla jeho žena a tzv. Priatelia, ktorí sa ho snažili povedať, že je veľký hriešnik, musí sa spýtovať a je určitý negatívny a určite mal negatívne myšlienky a preto sa to všetko stalo. A snažili sa ho presvedčiť. On im stále hovoril, že to tak nie je, že on si nie je vedomý nejakého hriechu alebo niečoho, čo by zle spravil, ale jednoducho nevie, prečo sa to tak deje a že v podstate aj veľa negatívnych ľudí sa má dobre, takže to s tým nemá nič spoločné. Ale oni sa ho snažili presvedčiť o opaku. A až to došlo do nejakého takého vyvrcholenia, kde zaznel nejaký ten božský hlas, ktorý hovoril, že tí ľudia o tom, čo Job prežíva, hovoria nezmysly a že ich Boh zničí, ak sa Job za nich nebude 3 dni a 3 noci modliť. Takže on sa chudák ešte chorý za nich modlil, tak aby neboli potrestaní a potom im Boh povedal, že OK, toto bola skúška. Nakoniec bol Job vyliečený a mal ešte raz 2-krát toľko detí, 2-krát toľko majetku ako aj predtým. Veľmi tvrdá skúška. To z dnešných ľudí by takouto skúškou prešiel.